7. deň. Najčistejšia Matka, prichádzam dnes k Tebe, aby som ťa poprosil, aby si rozviazala tento úzol v mojom živote a oslobodila ma z diablových osídiel. Boh Ti dal veľkú moc nad všetkými démonmi. Dnes sa ich všetkých zriekam. Zriekam sa každého spojenia s nimi a prehlasujem Ježiša za svojho jediného Pána a Spasiteľa. Mária, rozväzovačka uzlov, rozmliaždi hlavu zlého a znič nástrahy, ktoré mi týmto uzlom nastavil. Ďakujem Ti, najdrahšia Matka. Najvzácnejšia krv Kristova, osloboď ma. Mária, rozväzovačka uzlov, oroduj za mňa. Ty si sláva Jeruzalema, Ty si radosť nášho ľudu. Panna Mária, Matka čistej lásky, Matka, ktorá nikdy neodmietneš prísť na pomoc dieťaťu v núdzi. Matka, ktorej ruky nikdy neprestanú slúžiť svojim milovaným deťom, lebo ich pohýňa Božia láska a nesmierne milosrdenstvo, ktorým je naplnené Tvoje srdce. Prosím ťa, obráť ku mne svoje súcitné oči a pozri na spleť uzlov v mojom živote. Vieš veľmi dobre, aký som zúfalý. Poznáš moju bolesť a vieš, aký som zviazaný týmito uzlami. Mária, Matka, ktorej Boh zveril rozväzovanie uzlov v živote svojich detí. Odovzdávam do Tvojich rúk stuhu svojho života. Nikto, ani sám diabol ju nemôže vytrhnúť z Tvojej veľkej starostlivosti. V Tvojich rukách nie je uzla, ktorý by nemohol byť rozuzlený. Mocná Matka, svojou milosťou a príhovornou mocou u svojho syna Ježiša, vezmi dnes do svojich rúk tento uzol. Prosím ťa, rozviaž ho na slávu Božiu raz a navždy. Ty si moja nádej. Moja Pani, si jediná útecha, ktorú mi Boh dáva. Posilnenie mojej slabej viery a s Kristom oslobodenie od mojich pút. Vypočuj moju prosbu. Staraj sa o mňa. Veď ma, ochraňuj ma, Ty bezpečné útočisko. Mária, rozväzovačka uzlov, oroduj za mňa.